Kde? No kde? Kde? Kde je robot? Kde je robot? Kde je? Kde? Robot. Stlačíš? Stlačíš gombík? Kde je robot? Tam je robot. Stlačíš gombík? Stlač gombík? Tak. Super, perfektne. Dobre. Otoč robotika a on má tam gombík na brúšku. Otoč ho. A on má na brúšku gombík. Musíme ho otočiť. Ako sa to robí? Otočím koliesko, áno, dobre. A teraz celého robotika otoč. Celého. Áno, aj tam. Celého otočím. A má na brúšku. Tak, presne tak sa stlača. Tak sa stlača, mamka, vieš, si vedela? Som nevedela, Maxinko ma všetko naučí. Ako otočíme robotika? Otočíme na brúško. Na brúško. Pozrieme sa na brúško. Jaj, tu je. Tu je on. No. On tak hovorí. Ten robotik hovorí. No. No, kam ide Maxík? Kam on ide? Ide sa pozrieť? Čo sa to tam deje na chodbičke? Čo sa to tam nám deje? Ideš to skontrolovať?